Športový život sa na jeseň v popradských školách pekne rozbehol a s blížiacou sa jarou treba mnohé súťaže ukončiť. Najmä tie v halách. S kamerou sme sa pozreli na finále okresného kola v basketbale, z ktorého víťazi pôjdu hájiť dobré meno popradského športu na krajské kolo. Prichádza čas, keď športové súťaže, ktoré sa rozbehli v školách na jeseň, treba pomaly ukončiť. Momentálne nám bežia okresné kola v jednotlivých súťažiach športov ako volejbal, basketbal, badminton, flogbal. Silnou súťažou na školách bol vždy basketbal. Svedčí o tom aj táto zaujímavosť. Obhajca minuloročného prvenstva, základná škola Jarná, sa vôbec nekvalifikovala do finále okresného kola. Zaujímavý je aj fakt, že vo finálovej skupine, ktorú tvoril favorit z Komenského, ďalej Francis Siho, Mierová a Spiska Sobota, sa ocitol aj celok zo Spiskej Teplice, ako jediný celok z obcí okresu. Venujeme sa tomu kružkovo, máme basketbalový kružok a doplňame to samozrejme chalanmi, ktorí aktívne hrajú basketbal. A vlastne tí ostatní sú nimi motivovaní. Takže aj ako jediný obecný tým sme nastúpili vlastne na obvodné kolo, ktoré sme zvíťazili. A no, postúpili sme na okresne, takže uvidíme. No. V tomto zápase si to Teplica poriadne rozdala za Spiskou Sobotou a zvíťazila 24-17. Organizátor, teda celok z ulice Mieru, sa potýka logicky s generačnou výmenou. No, náš tým je veľmi, veľmi mladý. Zhruba 85% celkového zloženia tímu tvoria žiaci 7. a 6. ročníka. Takže máme veľmi mladé družstvo, napriek tomu veľmi bojovné a odhodlané. Dúfam, že ma milo prekvapia. Zaslúžia si chlapci pochvalu. Milo prekvapili už súboji s Francisovou ulicou. Zdolali ich 27-12. Ten starší tým, čo boli deviatáci, boli dobrí, ale my chceme tak dohnať, aby sme ich zastúpili. Vo svite máme basketbalovú tradíciu. Na Mierovej škole sa veľmi trénuje a hraje basketbal, sú rôzne turnaje. Máme tu dobrých trénerov. Medzi ašpirantov na víťazstvo v okresnom kole patrila aj Spiska Sobota. Sú dobrí, ale nemôžu byť vo všetkom najlepší. Ja stále tvrdím, že hokejisti sú králi všestrannosti. Predsa ten basketbal je niečo úplne iné ako hokej. Aj keď aj odborníci sa zhodujú v tom, že v tej koordinácii, v kondícii, v rýchlosti sme vyrovnaní super. No len tá strelba, darmo, nejde nám. Po súboji so Spiskou Teplicou nestracali chlapci z hokejovej školy dobrú náladu a optimizmus. Všetkým zápasom určite nie je koniec, ešte sa ich budeme snažiť poraziť v iných kategóriách športových. Snažíme sa v basketbale vo všetkých športoch dominovať, snažiť sa škole pomôcť na body nejaké, a aby nám sme pomáhali škole vyhrávať súťaže. V silnej trojke sa pre nich napokon nenašlo miesto. Najlepší tým okresu nesie meno školy Jána Amosa Komenského z Popradu. Ako víťazi pôjdu aj na krajské kolo. Omladená Mierová pekne potiahla a skončila druhá. A škole na Francisiho ulici patrí tretia priečka.